Takže ahoj, vítajte pri tomto videu. Toto video je do súťaže pre LPS Lila. Teda akých pečopákov mám najradšej. Môže byť ich maximum 10 a ja ich mám aj 10 maximum. Takže môžeme ísť na to. Momentálne si toto odostriem. Pardon, je to zaostrené. Si to odrstím. Takže môžeme ísť na to. Potom toto pozadie, čo tu vidíte, tak to je záclona. Takže môžeme ísť na to. Prvý môj najobľúbenejší pečopák je táto mačička. Čoredke. Vyzerá takto. Má jedno prepichnuté ucho a vymenila som si ju z LPS Rochelle TV. Takže čo ti ďakujem. LPS Rochelle TV. Ďalej tu mám túto Shortcat mačičku. Mnohí ju tiež zháňajú. Má magnet. Vlastne zabudla som vám povedať u tej predošlej, že táto sa volá Emma a táto sa volá Veronika. A mám ju z bazošu a má magnet. Ďalej je tu tento pečopák. Volá sa u mňa Anna. Ako keby hrám sa s ňou niekedy na Ľadové kráľovstvo, že je to Anna z Ľadového kráľovstva. Nemá magnet a je to proste Anna. Takže ďalej, keď už sme sa priblížili k tej Ane, tak tu mám Elzu. Tiež takisto. To je z tej novšej kolekcie. Ďalej, mojich dvoch najobľúbenejších, úplne že proste to sa fakt nedá zaradiť, ale proste takto. No, tak úplne mojich dvoch vám ukážem na konci. Pardon, som nejaká zakoktaná dneska. Ďalej tu mám tohto jazvečíka. Je to teda Andrea, nemá magnet, má dierku a mám ju z bazošu. Ďalej je tu táto Shortcat mačička. To je takáto, tu tiež mnohí zháňajú. Je teda na dierku. Teda takto. A volá sa Zita. Alebo Micka. Niekedy jej hovorím Zita, niekedy Micka. A mám ju tiež z bazošu. Ja tu mám túto kóliu. Mám ju z bazošu. Volá sa Jack a má magnet. Potom je tu táto kólia. Volá sa Tomas, mám ju z bazošu a tiež má magnet, ale ten taký starý magnet. A poslední dva pečopákovia, čo znamená moji úplne najobľúbenejší pečopákovia. Prvý je táto duga, volá sa Jacob. Nemá magnet a kúpila som si ju sama z obchodu. A potom je táto srnečka a to je tiež úplne moja najobľúbenejšia. To sa ani nedá popísať, aká je moja najobľúbenejšia, táto srnečka. Kúpila som si ju sama, je z tej novšej kolekcie, takže má dierku a mám ju hrozne rada. Je to teda Eva. Takže LPS Lila, dúfam, že sa ti video páčilo. Ja dúfam, že ma zaradíš do svojej súťaže. Ja sa s vami lúčim aj s LPS Lilou. Majte sa krásne, skladajte básne a čau sa!